Takže čaute, ja som tu a idem ukázať, idem urobiť reklamu na moju jednu stránku, som tam majiteľ. Je to super stránka podľa mňa, je to na Facebooku, takže keby ste mali záujem. Je to Radosmích a zábava, to dám aj do popisku, tu. A sú tu také dobré veci, napríklad, ja neviem, povedzme, že toto otvoríme si a že a je tam tie tašky a čo ja viem, také 3 gramy to má a takéto, viete. Tu je taká stránka, podľa mňa je super. A ešte to, myslím, že, ešte som si robil. A to je také, nič. Bože, ja neviem tú adresu. No dobre, tak to nič. Ale proste super stránka, poďte, kľudne, dajte like, je to zatiaľ len, sa to rozbieha, má to pár, ja neviem, koľko to má asi taký mesiac. Čakajte, 2 mesiace, 3 mesiace, 3,5 mesiaca, dobre, som to trochu zvýšil, počkajte, to je nedávno. Aj o Minecrafte tu býva niekedy obrázky. 29. júna, dnes je 9. septembra, takže 3 mesiace, 2,5. Je to také, podľa mňa je to super stránka. Hej. Je to podľa mňa super stránka, ja neviem, čo si o tom ostatní myslia, ale admini sú milí, sú ku vám, sú takí normálni, však nie sú, že také odpisy dávajú, niekedy však zo srandy, ale je to podľa mňa dobrá stránka. Takže choďte na ňu, prosím vás. Díky a čau.